V lete roku 1914 vypukla Prvá svetová vojna, ktorá je známa aj pod pojmom Veľká vojna. Dôsledky tejto vojny sú známe, avšak 6 mesiacov po vypuknutí vojny sa odohrala aj pamätná situácia. 24. decembra roku 1914 na frontoch pri Ypres New Chapel si vojaci v nemeckom zákope postavili malé vianočné stromčeky, ktoré obdržali z Nemecka. Nad nemeckými zákopmi sa rozsvietili tlmené svetlá. Briti boli zaskočení, nevedeli, či sa Nemci chystajú útočiť počas sviatkov. O pár chvíľ na to však započuli vianočné piesne, ktoré začali spievať Nemci v zákopoch. Briti rýchlo pochopili situáciu a začali spievať vianočné koledy.